Skryť položku hľadať v ponuke Štart. Kliknem pravým tlačítkom myšky do panelu úloh a v otvorenej miestnej ponuke potvrdím položku vlastnosti. V otvorenom dialogovom okne kliknem na nastavovacie úško ponuka Štart a kliknem na tlačítko Prispôsobiť. V ďalšom dialogovom okne Prispôsobenie ponuky Štart kliknem na nastavovacie úško Spresnenie a zruším fajočku pri položke Hľadať. Kliknem na tlačítko OK pre potvrdenie a celé dialogové okno vlastnosti panelu úloh a ponuky Štart potvrdím kliknutím na Použiť a dialogové okno zatvorím kliknutím na tlačítko OK. Položka Hľadať sa v ponuke Štart nebude zobrazovať.